Čaute ľudia, moje meno je Martineska a ja vás vítam môjho ďalšieho videa. Dneska vás vítam pri takom menšom tutoriálu. Aký to bude tutoriál? No, bude to tutoriál, ako si dať do Minecraftu skin. Je to len pre originálny Minecraft, takže tí, čo nemajú originálny Minecraft, takže to zbytočne skúšajú. Dobre, takže otvorite si, aký chcete prehliadač. Napíšte si ten NOVA, medzera SKIN, kliknete. Keď tak vám dám do popisku stránku a kliknete na to vlastne na to prvé. A ďalej sa musíte počkať, kým sa vám to... OK, po menšiu strihu som späť a vlastne kliknete na to prvé a tu si vyberiete proste nejaký skin, ktorý sa vám najviac ľúbi. Ja už ho tu mám, ale iba vám ukazujem, že ako to tu vlastne je. Takže, jak vidíte, tuto máte tie skiny, si vyberete, aký chcete. Potom, akože, kliknete na ňo a máte tu ten skin. A potom dáte toto apply, na to kliknete. Potom kliknete ešte na toto. Potom tam by ste mali mať, že e-mail, napíšete ho tam a potom password. Tak napíšete si ten svoj e-mail a password, potom dáte login in. Nechcel som vám ukazovať moje, takže ja som dal potom login a vlastne toto sa vám tu objaví a dáte Hange. A vidíte? Zeleným je napísané vlastne, že už sa vám to uploadovalo na Minecraft a keď nebudete chcieť vôbec, ale vôbec žiadny skin, tak dáte reset skin a budete mať klasického Steva alebo Alexa. A teraz si vlastne zavrieme vlastne túto stránku a pôjdeme na Minecraft. Ja sa ozvem, keď už vlastne ten Minecraft bude mať 2000 years later. OK, po menších failoch som späť. Dobre, takže dáme single player. Napríklad, čo ja viem, napríklad toto. A do prdele, takže napríklad toto. 6.5 hours later. Dobre. A načítaj, poďme. A vidíte? Mám ten skin. Takže, dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil. Nezabudnite dať like, odber a koment. A keď si frajer, tak daj všetky 3 veci. A čus!